Je štátny sviatok, deň srbskej štátnosti a aj na dnes sme pripravili aktuálne správy. Podľa ustanovení zákona o štátnych a iných sviatkoch v Srbsku 15. a 16. február sa slávi ako štátny sviatok, deň srbskej štátnosti. Je to spomienka, kedy sa začalo prvé srbské povstanie na sneme v Orašci v roku 1804 a deň, kedy bola v roku 1835 vydaná prvá ústava srbského kniežatstva, potvrdená prísahou v Kragujevci. Pre Srbsko je to jeden z najdôležitejších dátumov v politickom, kultúrnom a aj historickom kalendári. Ako sa počas sviatkov pracuje, Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj má organizované služby, oddelenie všeobecnej medicíny Stará a Nová Pazova a Staré Bánovce pracujú od 8. do 14. hodiny. Pediatria Stará Pazova od 8. do 14. Covid-ambulancia od 8. do 14. Laboratórium pre potreby covidu od 7. do 10.30. Rentgen bude otvorený iba zajtra 16. februára od 9. do 12. hodiny. Lekárne pri Dome zdravia Stará a Nová Pazova od 8. do 14. hodiny. Rýchla zdravotná služba pracuje bez prestávky 24 hodín denne. Verejnokomunálny podnik Čistoťa nebude vynášať smetie z domácností z miest, ktoré sú v týchto dňoch na bežnom rozpise. Službu konajúca skupina bude vyprázdňovať len veľké podzemné kontajnery. Tržnice sú riadne otvorené. Parkovanie bude počas stredy a štvrtka bezplatné. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia nepracuje počas sviatkov a v prípade nejakej poruchy volajte na číslo 310 330. Lásta bude cestujúcich prevážať podľa nedeľného grafikonu. Pre všetkých školákov už začali prázdniny, ktoré potrvajú do 19. februára a prvý školský deň je pondelok 20. február. V staropazovskej obci väčšina pobočiek, bank a pošta sú zatvorené. Otvoria v piatok 17. Čo sa týka obchodov a objektov ponúkajúcich služby, väčšinou neprišlo k zásadným zmenám v pracovnom čase. S cieľom pozdvihnúť povedomie rodičov o dôležitosti imunizácie proti HPV infekcii a aby vakcína bola čo najlepšie prijatá v staropazovskom prostredí, Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj aktívne pracuje na propagovaní očkovania, ktoré je v našom prostredí dostupné od polovice minulého roka. HPV infekcia je pohlavne prenosné ochorenie spôsobené ľudským papilovírusom. Predpokladá sa, že väčšina sexuálne aktívnych ľudí je v niektorom momente svojho života infikovaná týmto vírusom. Tento vírus okrem rakoviny krčka maternice a vagíny spôsobuje aj rakovinu penisu, konečníka, pľúc a hrdla. Vo väčšine prípadov si infekciu nemôžeme ani všimnúť, pretože symptómy vírusovej infekcie sa neprejavia. Predísť infekcii HPV vírusmi sa dá očkovaním, ktoré u mládeže odporúči vybraný lekár, pediater a u detí do 18 rokov musia súhlas s očkovaním podpísať rodičia. Deti sa môžu dať zaočkovať už od veku 9 rokov do 19, hoci dovolené je aj do 26 rokov a dokonca aj ženy do 45 rokov môžu prijať túto vakcínu. V mladom veku je imúna odpoveď lepšia a telo má dostatok času, aby sa v ňom rozvili tzv. Antitela, kým mladí vstúpia do intimných vzťahov. Ide o 9-valentnú vakcínu najnovšej generácie, chráni pred niekoľkými druhmi rakoviny a imunizáciu financuje Republikový fond pre zdravotné poistenie. V Staropazovskom dome zdravia sa doteraz dalo zaočkovať 115 dievčat a 38 chlapcov. Aj keď sa síce mládež dá zaočkovať, potrebné je aj tak naďalej chodiť na pravidelné preventívne prehliadky. Od dnes majú žiaci základných a stredných škôl prázdniny, ktoré potrvajú do konca týždňa. Včera však v škole boli a pri príležitosti Dňa svätého Valentína mali zaujímavý program, v ktorom nechýbali plagáty, srdiečka a zaľúbené listy. By sme sa boli pozrieť v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka. 14. február je v Srbsku známy ako Sviatok svätého Trifúna, ale v ten deň sa najmä medzi mladými hovorí aj o zaľúbenosti a láske. Žiaci 2. stupňa základnej školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pripravili v tento deň zaujímavý pestrý program. Na tú ideu prišiel školský parlament a s tou ideou sme my prišli posiek našej profesorky Simendičovej, ktorá nám pomohla, aby sme my tento program tu dnes organizovali. Za program sme pripravili, čiže delíme ceny, robili sme ako najlepšie práce, najlepšie básne sme vyberali a vyberali sme najkrajší plakát.
Program odznel v slovenskom, srbskom, ale aj nemeckom a anglickom jazyku. Recitovalo sa, spievalo a niekoľko poštárov tu malo dôležitú úlohu. Outfit mi urobili kamarátky a na po čele mám bosky. A od koho sú tie bosky? Od jednej či od viacerých kamarátok? Od viacerých. Aká je tvoja úloha dnes a čo sa skrýva v tejto škatuli? Moja úloha dnes je, nech delím listy ľubostné a v škatule sa nachádzajú ľubostné listy. V rámci programu boli niektorí žiaci odmenení za najlepšiu báseň či plagát. Okrem sladkých odmien nechýbala ani hudba, ako inak plná veršov o láske. Robila som plagát, robila som s mojimi kamarátkami. Na tom plagáte sme znázornili, aká to môže byť láska, že to nie je láska len ku frajerovi, frajerky, nebo všeobecná láska ku kamarátke, profesorovi, máme, otcovi. Taký plagát nie je len tej lásky, ale všeobecnej lásky, tak to všetkým. A otázočka na obidve. Keby vám váš Valentín dal nejaký darček, čo by vás tak potešilo? Aký darček? Niečo malé také. Napríklad? Napríklad kvet. Od roku 1997 sa vo februári, v ten týždeň, keď je Valentínsky sviatok, oslavuje aj Národný týždeň manželstva. Veď čo je krajšie, než sa zalúbiť, zosobášiť a potom v manželstve žiť v harmonickej láske a porozumení. Pre občanov Srbska je od včera dostupné okrem SMS čísla pomoci pre Turecko aj číslo pomoci pre Sýriu v rámci humanitárnej pomoci na odstránenie následkov katastrofálneho zemetrasenia a na pomoc rodinám obetí i rodinám, ktoré prežili a prišli o bývanie, vyhlásila vláda. Číslo SMS správy pre Sýriu je 1004. Do obsahu treba vpísať len Sýria. Cena SMS-ky je 200 dinárov, ktoré pôjdu na pomoc tejto krajine. Pre Turecko je SMS číslo 1003 a do správy treba vpísať Turecko. Cena je rovnako 200 dinárov. Zbierky pomoci ohrozeným v Turecku a Sýrii sa organizujú po celom Srbsku. Zapája sa aj Združenie žien Mimoza z Nových Bánoviec, ktoré sa rozhodlo prispieť svojim kúskom pomoci od piatka 17. do nedele 19. V priestoroch Domu kultúry Nové Bánovce budú otvorené dvere od 15. do 19. hodiny a všetci dobrosrdeční ľudia, ktorí chcú pomôcť, môžu priniesť potrebné veci. Najviac sú potrebné deky, spacáky, stany, plynové ohrievače, plynové fľaše, zimné vetrovky a svetre, agregáty, ručné lampy, zakonzervované potraviny, potrava pre malé deti, plienky a hygienické potreby. Apeluje sa, aby to boli veci čisté, nepoškodené a vopred zabalené do tašiek. Rezervy krvi sú znížené, všetky negatívne krvné skupiny sú na minime a minimálne sú aj zásoby krvnej skupiny 0 pozitív, vyhlásila Mirjana Kneževičová z Inštitútu pre transfúziu krvi. Apeluje sa na občanov bez ohľadu na krvnú skupinu, aby si vyhradili trochu času a prišli krv darovať. Najbližšia akcia v našej obci bude v nedeľu 19. februára v Golubinciach v základnej škole v čase od 8. do 10.30 a potom sa transfúzne vozidlo presunie do Vojky, kde v priestoroch miestneho spoločenstva budú zdravotníci od 11.30 do 14.00 hodiny. Štvrtok polooblačný, narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly. Teplomer bude ukazovať od minus 1 po maximálnych okolo 12 stupňov. Čo sa týka vetra, bude fúkať len slabo s premenlivým smerom. Vo vojvodinskom kalendári je pri dnešnom dátume záznam Deň štátnosti Srbska. Zajtra 16. február, meniny má Juliana. To už bola posledná bodka z dnešných správ. Majte sa pekne.